Zdravíte, to je Bohuš. Dneska 9.3.2012. Piatok. Five Element. Pod na to 365. Jau, tvoj Bohuško. 365. A pod na to. Je tu výnimočný deň pre hip-hop komunitu a tak obúvam boty a vyrážam vo zbytu. Smer Šaporúš na Five Elements. Dúfam, že sa tam, brácho, večer stretneme. Hip-hopová olympiáda prebieha priamo dnes. Bude to super večer na headline rest. Tam nemôžeš chýbať, aj keď je mi dnes zle, ale na to zvyšky kakať, no ne. 1000 známych, dobrá hudba, súťaživé typy. Gala večer, kde uvidíš malé aj veľké ryby. Prosím, ďalšia možnosť stretnúť známych, čo si dlho nevidel a tiež sa prišli baviť. Všetci sú zvedaví, kto to dnes vyhraje a čaká sa veľké battle finále. Helča bude stražiť kameru a ja zase Helenu, aby to najlepšie sme mohli dať do éteru. Repro ako partner, preto nepijem jak tanker. Stačilo odpáliť do vesmíru pár rakiet. Za seba sa teším, hlavne na Safarka. Sú pre mňa ako zlatá rybka z ova akvarka. Vytočím teraz jedno telefónne číslo. Ak zdvihne, dostaneš úplne presné info. Už to zvoní, už to blíka, tak sa bratu darí. A na druhom konci zdraví Lucko Mata Harry. Takže Five Element hip-hop olympiáda už odstartovala. V tuhle tu chvíli se rozjíždí freestyle battle a už je tady třeba Def, Komátor, Poeta a další lidi. A budou tady dneska český mistrovství beatboxu, breakdance, graffiti, sketch battle, battle kapel, battle DJ, battle producentů, Lada 303, DJ Rockstar, který dneska slaví narozeniny, Kvečko, Mastar, Bass, velký mejda, že doražte podpořit hip-hop, protože tohle jsou hip-hopuje a je to o lidech, kteří ho poslouchají a dělají. Vstup stojí chvíličko, což je krásná cena na takovýhle obrovský mejdan a určitě doražte. OK, Lucka, ja ti ďakujem pekne a tým pádom by som aj ja vás všetkých chcel pozvať na dnešný Mega Mejdan Five Elements. A čo viac? Nič, uvidíme sa tam. Ja už si šnurujem tie boty, jak som repoval a vyrážam von. Zdravím Bombera, zdravím Safarka, zdravím Komu, zdravím Basa, zdravím Restav. Zdravím proste všetkých, ktorí tam dneska sú. A dúfam, že si to poriadne užijeme. A ty tam proste nesmieš chýbať. Za Repro štúdio a 365-ku, tvoj Bohuško. Ahoj!